Prázdniny sa nám pomaly končia a my tu v Základnej umeleckej škole, takisto ako aj na iných školách, začíname 2. septembra v pondelok, a to od 8. hodiny do 13. hodiny. Môžete prísť zapísať svoje deti na predmety. Ak by ste to nestihli v pondelok, tak v utorok sme tu od 11.00 do 16.00 ešte kvôli zápisu. No a od stredy už fungujeme podľa rozvrhu hodín. Pre tých, ktorí by sa ešte dodatočne chceli prihlásiť na Základnú umeleckú školu, pripravujeme dodatočné prijímacie skúšky a tie sa budú konať v utorok 10. septembra tu v Základnej umeleckej škole od 13.00 do 17.00. Čo je potrebné na tieto dodatočné skúšky spraviť, je vypísať elektronickú prihlášku, vytlačiť a podpísanú doniesť spolu na skúšky. No, viac informácií sa dozviete na našej stránke www.zuzzarnovica.sk. Miestny poplatok za komunálne odpady a drobné stavebné odpady upravuje zákon číslo 582 z roku 2004 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Poplatok sa platí za komunálne odpady, ktoré vznikajú na území mesta, čiže za odpady z domácností, za odpady z nehnuteľností, ktoré slúžia občanom na rekreáciu, ako záhrady, chaty, chalupy, a tiež za odpady z nehnuteľností, ktoré slúžia na parkovanie alebo uskladnenie vozidla používaného pre potreby domácnosti, ako garáže, garážové stoiska a podobne. A tiež za drobné stavebné odpady, ktoré vznikajú na území mesta z bežných udržiavacích prác vykonávaných občanmi. Poplatníkom, čiže osobou, ktorá je povinná zo zákona platiť mestu poplatok, je fyzická osoba, ktorá má v meste trvalý pobyt alebo prechodný pobyt, alebo ktorá má oprávnenie užívať alebo užíva nehnuteľnosť na území mesta. Poplatníkom je tiež právnická osoba, ktorá je oprávnená užívať alebo užíva nehnuteľnosť nachádzajúcu sa na území mesta na iný účel ako podnikanie, a tiež podnikateľ, ktorý je oprávnený užívať alebo užíva nehnuteľnosť na území mesta na účel podnikania. Poplatková povinnosť podľa zákona vzniká dňom nadobudnutia trvalého alebo prechodného pobytu v meste alebo dňom nadobudnutia oprávnenia užívať nehnuteľnosť v meste, napríklad kúpa nehnuteľnosti, alebo dňom začatia užívania nehnuteľnosti v meste, napríklad nájom bytu. Poplatník má voči mestu oznamovaciu povinnosť oznámiť vznik, zánik poplatkovej povinnosti, prípadne zmenu skutočností rozhodujúcich na vyrubenie poplatku, do 30 dní od dňa, keď tieto skutočnosti nastali. Mesto vyrubuje poplatok každoročne rozhodnutím na celé zdaňovacie obdobie. V prípade vzniku poplatkovej povinnosti v priebehu roka vyrubí mesto pomernú časť poplatku. Mesto môže poplatníkovi za určité obdobie, ktoré trvá viac ako 90 dní v priebehu roka, počas ktorého sa nezdržiaval na území obce, poplatok znížiť alebo odpustiť. Podmienky spolu s potrebnými dokladmi na zníženie alebo odpustenie poplatku sú určené vo všeobecne záväznom nariadení mesta. Výška ročného poplatku za komunálny odpad v roku 2019 je vo výške 22,63 € za osobu. Poplatok za komunálne odpady je príjmom rozpočtu mesta a mesto ho použije výlučne na úhradu všetkých nákladov spojených so zberom, prepravou, zhodnocovaním a zneškodňovaním komunálnych odpadov a drobných stavebných odpadov. Preto je dôležité, aby sa na platení poplatku podielali všetci občania, ktorí komunálny odpad na území nášho mesta vytvárajú a používajú buď vlastnú zbernú nádobu alebo spoločnú zbernú nádobu na odpad. To znamená v praxi, aby mali podané tlačivo oznámenie k miestnemu poplatku za komunálne odpady a následne, aby každoročne platili poplatok vyrúbený rozhodnutím.
Pokiaľ vybraté poplatky nepostačujú na úhradu vzniknutých nákladov, musí mesto na tieto náklady doplácať z iných príjmov. Letné prázdniny sa už pomaly chýlia ku koncu a budúci týždeň sa začína nový školský rok. Nový školský rok sa začína v základných školách, ale nový školský rok sa začne aj v centre voľného času, a to príležitostnou a pravidelnou záujmovou činnosťou. Keď hovorím o tej pravidelnej záujmovej činnosti, tak od septembra budú u nás prebiehať opäť po roku všetky záujmové útvary, ktoré prebiehali v minulom školskom roku, a určite vám pripravíme aj nejaké novinky. Všetko o činnosti Centra voľného času sa dozviete buď prostredníctvom televízie Panoráma, alebo na stránke mesta Žarnovica. Odporúčala by som vám však buď telefonický alebo osobný kontakt s nami v Centre voľného času v budove 1. stupňa základnej školy na ulici Fráňa Kráľa. Tešíme sa na vás všetkých. Vážení diváci, 29. augusta uplynie jubilejných 75 rokov od významnej dejnej udalosti vypuknutia Slovenského národného povstania. V našom meste si toto jubileum pripomieme deň predtým, teda už v stredu 28. augusta o 13.15 reláciou v Mestskom rozhlase a následne položením kvetov a vencov pamätníku na námestí Slovenského národného povstania. Aj touto cestou pozývame všetkých úctycihrdinov Slovenského národného povstania. Základná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Žarnovici, mesto Žarnovica, miestny odbor Matice Slovenskej Žarnovica, dobrovoľný hasičský zbor Žarnovica a základná organizácia Jednoty dôchodcov Slovenska v Žarnovici pozývajú pri príležitosti jubilejného 75. výročia Slovenského národného povstania na stretnutie pri Vatre na Kalvárii v stredu 28. augusta o 19.30. Účinkovať bude tradične spevácka skupina Prameň. Občerstvenie, či už vo forme tekutín, či špekáčikov, slaninky alebo niečoho iného, bude tento rok len z vlastných zásob, pretože z viacerých dôvodov sa varenie guláša zabezpečiť nepodarilo. Tešíme sa na vašu hojnú účasť a odporúčame športové oblečenie. Už v minulom monitore som vás informoval o podujatí Dni mesta Žarnovice, ktoré sa uskutoční v dňoch 6. a 7. septembra. Pod týmto názvom to bude už po 6. krát, a keďže je to najväčšie podujatie v našom meste, dovolím si vás o ňom informovať opätovne, pretože počas oboch dní vás čaká bohatý kultúrny program a súčasťou podujatia bude aj jarmok. V piatok 6. septembra sa oficiálny program v priestore Parčíka na ulici Andreja Sládkoviča začne o 10.30 bábkovým divadlom pre deti s názvom Princ Bajaja. Aj tento rok si program, ktorý začne o 11.30, pripravili študenti Strednej odbornej školy Žarnovica. Od 15. hodiny hlavne svojimi piesňami potešia návštevníkov členky matičnej speváckej skupiny Prameň zo Žarnovice. Slávnostné otvorenie Dní mesta Žarnovica 2019 bude o 16. hodine v Parčíku na ulici Andreja Sládkoviča a aj tento raz bude pod taktovkou našej základnej umeleckej školy. 90-minútový program známej kapely Sokoly, ktorá charakterizuje cit pre ľudovú tvorbu, improvizáciu a invenčnosť, začne na krytom pódiu na ulici Andreja Sládkoviča o 17. hodine. Od 19. hodiny bude mať hudobno-tanečné vystúpenie tanečná skupina Bartva, známa z televízneho programu Zem spieva, i s hosťom, solistom Petrom Vajdom a ľudovou hudbou Rendošovci. So zmeneným žánrom bude o 20. hodiny pokračovať roková skupina Metalinda, ktorá oslavuje 35. výročie vzniku. Záver piatkového večera bude od 21.30 patriť popovej speváčke Line Majer so skupinou. Počas piatka budú v stánku Matice Slovenskej pôsobiť najmä členky Prameňa, pričom popoludní bude k dispozícii napríklad aj matičná literatúra a záujemcovia si
pri matičnom stánku budú môcť vyraziť alebo dať vyraziť Žarnovický dukát. Taktiež počas piatka sa budú prezentovať Stredná odborná škola Žarnovica a Súkromná stredná umelecká škola Hodruša Hámre. V Parčíku na ulici Andreja Sládkoviča bude v čase od 12.30 do 20.30 k dispozícii fotobúdka Fanselfie. V dobe od 13.30 do 15.00 hodiny sa na začiatku ulice Slobody bude prezentovať občianske združenie By Racing Slovakia. S prievodným podujatím bude v podvečerných hodinách začiatok nového ročníka Mestskej kolkárskej ligy na štvordráhe v Mestskom športovom areáli. V sobotu 7. septembra o 9.00 hodine bude v kostole svätého Petra a Pavla v Žarnovici svätá omša. Čas od 10.30 bude patriť najmä deťom. V dvojhodinovom programe sa predstaví Ukitas, nevšedné duo, ktoré si vás podmaní hrou na ukulele. Na Slovensku pôsobia naozaj nevšedne. Spolu hrajú i spievajú populárne kavery piesní. Od 13.00 hodiny je plánovaná hodinová prezentácia nášho Speedway klubu a následne na Majovej ulici prezentácia dobrovoľného hasičského zboru Žarnovica. Slávnostné otvorenie hlavného programu druhého dňa bude o 14.30 podaní nášho speváckého zboru Žarnov. Od 15.30 bude nasledovať 45-minútové vystúpenie bubnová show Batida. Táto brazílska bubnová show by mal byť s pestrením a nabitím dní mesta radosťou a veľkou dávkou úžasnej energie. O 16.45 sa predstavia síce ešte mladé, ale už veľmi úspešné skupiny našej základnej umeleckej školy, a to Limetka a Drive. Potom nastane opäť zmena žánru. Od 17.30 to bude hodinové hudobno-spevácko-tanečné vystúpenie folklórnej skupiny Háj z Novej Bane pod názvom Hore Tekovom. Sice modernejšie, ale stále ľudové piesne, no nielen slovenské, má vo svojom repertuári Veronika Rabada, ktorá s kapelou na pódiu v Parčíku na ulici Andreja Sládkoviča vystúpi od 19.00 hodiny. V roku 1999 vznikla v Prešove kapela Helenine oči. Kombináciou prvkov metalu, ska, reggae, folku a roku sa kapela vo svojich vystúpeniach plných energie a srandy vyhýba žánrovému zaškatulkovaniu. Niekoľko skladieb je v lokálnom prešovskom dialekte tzv. Prešovčine. Na tohto ročných dňoch mesta sa nám predstavia od 20. hodiny 30. minúty. Aj tento raz na záver dvojdňového podujatia vystúpi naša domáca skupina Arkon, a to od 22. hodiny. Program druhého dňa by sa mal skončiť približne o 23. hodine. Ešte aj v sobotu do poludňa si budete môcť vyraziť alebo dať vyraziť Žarnovický dukát. S prievodným podujatím budú majstrovstvá Slovenskej republiky v cyklistickom odvetví 4Cross v Žarnovickom bajparku so začiatkom o 9.00 hodine. Okrem už spomínaných subjektov svoju činnosť budú počas oboch dní prezentovať nezisková organizácia Stefany, Mestský mládežnícky parlament Žarnovica, Združenie regiónu Gron, v rámci ktorého bude aj Združenie na záchranu hradu Revište. Všetkým uvedeným časom snáď mala poznámočka. Budeme sa snažiť ich dodržať, ale môže sa stať, že nastane určitý časový posun v programe. Ak sa tak stane, vopred sa ospravedlňujeme. Dní mesta Žarnovica 2019 sú realizované s finančnou podporou Banskobystrického samosprávneho kraja, ako aj ďalších sponzorov, ktorí finančne alebo iným spôsobom prispeli k ich realizácii. Čo sa týka informácií pre predajcov, sú zverejnené na webovej stránke mesta a taktiež ich poskytne klientské centrum Mestského úradu Žarnovica, číslo telefónu 045 683 0019. Tešíme sa na stretnutie s vami a ďakujem za pozornosť. Prázdniny sa pomaly končia, končí sa čas sladkého nič nerobenia a blíži sa nám začiatok nového školského roku 2019-2020. Riaditeľstvo základnej školy oznamuje rodičom a žiakom, že slávnostný začiatok školského roku 2019-2020 bude v
pondelok 2. septembra o 8. hodine pred budovou školy. V tento deň pôjdu do tried iba žiaci 1. a 5. ročníkov, aby sa oboznámili s novými triednymi pani učiteľkami. V tento deň je možné, aby rodičia detí, ktoré budú chodiť do školského klubu, deti prihlásili. No a vyučovanie sa potom začne 3. septembra o 7.45. Od tohto dňa bude v prevádzke aj školská jedáleň a školský klub detí. No, chcem upozorniť rodičov detí, ktoré sa budú stravovať v školskej jedálni, že je potrebné uhradiť poplatky na stravovanie do 28. augusta 2019. Doteraz tak urobili iba rodičia 120 žiakov. Pretože keď dostali rodičia prihlášky, v prihláškach bolo uvedené, že pokiaľ nebudú uhradené poplatky do 28.8., dieťa nebude prihlásené do školskej jedálne na stravovanie. Zoznamy žiakov 1. a 5. ročníkov budú zverejnené na webovom sídle našej školy dňa 28. augusta. No a takisto budú tieto zoznamy zverejnené na vstupných vchodových dverách do školy. No, do prvého ročníka nám nastúpi v tomto školskom roku 51 žiakov, z toho jedno dievčatko bude mať povolné štúdium v zahraničí. Tešíme sa na stretnutie s vami 2. septembra. Ďakujem. Pozývam vás na posledné podujatie v rámci akcií Leto na Hrade, ktoré sa bude konať 31. augusta, v sobotu ráno od 9. Brigáda na Hrade, konkrétne detská brigáda na Hrade, tak príďte rodičia aj s deťmi na Hrad, naučia sa zachraňovať hrad, naučia sa murovať, budú vedieť robiť detektorovým kovom a na záver si spríjemníme deň príjemnou opekačkou. Vážení fanúšikovia, dovolujeme si vás pozvať na ďalšie preteky, už 7. tento rok, ktoré organizuje Speedway klub Žarnovica, a to hneď v poslednú prázdninovú nedeľu 1. septembra o 15. hodine so začiatkom, kedy vlastne pôjde o pohár priateľstva, medzinárodnú ligu, v ktorej budú našimi súpermi klub Rivne z Ukrajiny, klub Didenbergen z Nemecka a pražská Markéta. Veríme, že si nájdete cestu na štadión a prídete povzbudiť našich chalanov, ktorí budú mať ťažkú úlohu porážať kvalitných súperov. Takže ešte raz 1. septembra o 15. hodine v Žarnovici.